Denisa Lehocká je je predstaviteľkou toho, čo sa nazýva mladšia stredná generácia. Keď o nej hovoríme o nej, že je typický ateliérový tvorca. To znamená, že je to typ umelca, ktorý každé ráno ide do ateliéru a umeniu sa venuje konštantne a nepretržite. Príkladom toho sú napríklad aj tie kresby, ktoré sú vystavené v galérii, ktoré môžeme vnímať aj ako nejaké denníkové záznamy, pretože vznikajú kontinuálne v čase a sú aj nejakým dokladom toho, akým spôsobom tie veci ďalej robí. Ten postup prác pri takejto výstave je tiež trochu neobvyklý. My sme vlastne dali priestory galérie k autorke k dispozícii. Ona tu vlastne 2 týždne žila a denne pracovala a vytvorila inštaláciu, ktorá je pripravená a zviazaná s našimi priestormi. Priestorová koláž je vlastne nejaké vyznenie a súzvuk tých vecí aj s tým priestorom galérie. Preto nejde len o tie veci, na ktoré sa môžeme pozerať, ale aj akým spôsobom fungujú v priestore. Čiže rôzne priehľady z miestnosti do miestnosti, to, ako tie jednotlivé diela v takýchto konšteláciách fungujú. Samozrejme, neexistuje žiaden jeden správny spôsob, ako takúto výstavu vnímať. To je možno aj také nedorozumenie niekedy s návštevníkmi, že prídu a zrazu majú pocit, že to dielo je pre nich príliš neprístupné, že si k nemu nevedia nájsť cestu. Denisa Lehocká vlastne hovorí o svojom svete, hovorí to prostriedkami, pre ktoré sa ona sama rozhodla. Je možné samozrejme tie veci vnímať z hľadiska dejín umenia, čiže vieme tu sledovať pokračovanie nejakých tendencií, vieme vysledovať inšpirácie až k Duchampovi, dokonca v niektorých prípadoch až k starému umeniu. Druhá taká možnosť je napríklad emotívna. Nechať tie veci na seba pôsobiť. To je ostatne aj spôsob, aký spomínala aj sama autorka, využiť tú výstavu ako priestor, kde človek môže byť sám so sebou, kde sa môže nad vecami zamyslieť, ale aj napríklad nad tým, že obyčajný kameň položený na sokli zrazu v takomto prostredí, v prostredí galérie a vlastne v rámci diskusie o umenia môže vyznieť úplne ináč, ako by vyznel niekde na záhrade. A ďalšia rovina je samozrejme aj rovina čiste estetická. Tie veci nejakým spôsobom v tom priestore fungujú a tiež sa môžeme nechať iba unášať tým, ako sú tie veci poukladané. Žiadna cesta nie je tá jediná správna. Sú to všetko možné cesty, ktorými sa môžeme vydať a čo je na tom výborné je, že si môžeme vybrať ešte aj nejakú vlastnú. To je vlastne výstava, kde nikto nemusí prehrať.